Vítajte u nového videa, znovu z hrebenia Nízkych Tatier, ale ako sami vidíte, panujú tu originál zimné podmienky. Štvrtok, piatok snežilo a mne to nedalo, aby som nešiel sa pozrieť na kamziky a pekne sa ich pokúsil nafotiť v snehu, ale či sa mi to podarí, neviem, lebo stále už keď napadá sneh, tak kamziky sa stiahnu z hrebenia, ja neviem kde, zatiaľ sa mi ich nepodarilo objaviť, ale ešte zatiaľ by mala prebiehať kamzišia ruja, tak možno, že dakde vzadu ich ešte chytím. A najviac, čo by som si prial, by bolo nafotiť beľušku, tú bielu kamzicu, pekne na snehu. Tak držte palce a ideme na to. Prvé stopy od kamzika. Tušiel rovno vedľa chodníka. Takže to je veľmi dobré znamenie. Fúka riadne. Inverzia. Už len dajde kamzika pekne nájsť. Takže máme tu dereše, pekne omrazené. Idem pokračovať ešte ďalej. Brutálny severný vietor. Riadna kosa je. Bude to zaujímavé. Chcem ostať vonku spať. Ale to až o tom potom. Ešte dobre, že som si zobral tie reťazky. Lebo po tých skalách to sa brutálne šmyka. Na hrebení máme perfektné zimné podmienky, mrznúca hmla, vietor, len akurát, že nesneží. Tak ako stále, jak už príde sneh, tak už tie kamziky sa niekde stiahnu. Lebo sú tu ako na zemi, sa dá vidieť sem tam nejaká stopa, ale to bude len taký nejaký hľadajúci samec. Nebude to črieda, lebo to som tak sporadicky, jak sem tam iba niekde prešiel. Ale nezdávam to, ideme ďalej. No.
prešiel som pomaly celú časť hrebenia. A zatiaľ je to slabé. Ale to je proste každý rok zima. Sú tu kamziky, kým tu je tráva, kým je teplo a potom už idú asi. Ale stopy tu boli. Tam trošku ďalej som našiel, kde išli také 3-4 kusy a bolo vidno, že tam sa aj pasli. Tak idem pomaly naspäť, zas až na Dereše. Slnko už zapadá. Počasie je špičkové. Menilo sa to. Slnko, aj hmla bola. Všetko omrznuté. Hej, celý som aj ja omrznutý. Ale nemal som šťastie na kamziky. Hlavní aktéri celého fotenia chýbajú. Ideme ešte si zobrať kamerku z timelapsu. Uvidíte, jak sa tu menilo počasie. Paráda. No nič. Idem trochu na chatu sa zohriať. A ráno sa uvidíme. Vonku pri chate ukazuje dačo okolo minus 7. Ale teplomer podľa internetu okolo minus 11. Tu na takej zaveternej strane som si našiel také miesto. Toto je môj Gore-Texový bývak, by som to nazval. Nezobral som si zimnú karimatku, tak som si zobral zateplené pončo, že si dám karimatku. To pončo si zozipsujem dokopy. Vlastne vznikne mi z toho taká deka. Na dvakrát prehnutá. Na to si teraz hodím už iba spacák. Vankúš. Ohrejem vodu do fľašky a hodím si k nohám. Dobré ránko. Máme tu mrazivé ráno. Vyspal som sa celkom dobre, paráda. Čaute, tak máme tu ráno. Spalo sa celkom dobre, aj keď vonku bola riadna kosa. Nie je problém ani tak spať vonku, ako potom ráno pobaliť tie veci zamrznuté. Ale ono, keď sa jedná iba o jednu noc, tak ono vôbec nie je problém, aj človek zobere, nahádže to všetko do batohu a doma si to presúši bez problémov, bez všetkého. Horšie je to, keď sa ide na viac noci. Poslednýkrát, keď sme tu spali vonku a do rána spadla tiež taká rosa, mraz, tak sme nechali tam bivaky, lebo vyšlo slnko a
najprv sme išli fotiť a potom sme sa pobalili. Teraz to nevyzerá, že by malo vyjsť nejaké slnko, hej, tak to vyzerá na celom hrebení. Niekde je mla, ale zobral všetko, som to nahádzal do batohu a idem hľadať kamziky, či sa niekde neukážu. Ale vyzerá to, že asi nebude mať to šťastie. Uvidíme, no. Prešiel som veľkú časť hrebenia, už ani ďalej nejdem, vôbec nevidno ani nič, jak sa povie. Ani stopy nové od včera, nič, kamziky sa nemuseli stiahnuť tak, kde do nejakých žľabov, ale to nevadí. Aj tak už teraz, ešte tam za mnou už ide zas hmla na hrebeň. Pred dvoma rokmi som tu bol, približne v takom období a panovali aj také podmienky. A sa im vtedy podarilo niečo nafotiť. A napísal som aj blog, tak vám dám dole do popisu odkaz na ten blog. A už keď nemám nové fotky, tak do tohto videa aspoň pripojím staré, čo som tu nafotil. Tak, čaute, idem ja pomaly naspäť, ešte sa zastavím na chate. Kamenej, dám si čaj a pôjdem ďalej.